Je tu ďalší diel série Programujeme z Yeti, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodiri. Venujem sa tu tréningu, som na úrovni nižší začiatočník. V kapitole čísla ma čaká druhý level. Máme vytvoriť funkciu, ktorá prijíma dva parametre, dva číselné parametre a vracia výsledok odčítania, čiže vracia rozdiel týchto čísel. Máme tu už určené, že prvý parameter bude číslo, druhý parameter bude číslo, máme určené, čo má vrátiť, nemáme určené navratovú hodnotu. Keď odčítujeme dve čísla, tak navratová hodnota musí byť tiež číslo. A už si len počkáme na konfety. Iný výsledok neočakávam.